Vo vašom živote je potrebné bohatstvo spojenia. Prebudenie z tohto uvedomenia si vyžaduje, aby ste spomalili a upokojili sa. V tomto ohľade vám nepomôže, ak sa budete ponáhľať. Aby ste splnili požiadavky, vylúčili niektoré pocity a ďalšie. Ak je pre vás jeden alebo viac vzťahov neznesiteľné, je to znak toho, že dochádza k vášmu vnútornému zrúteniu. Samozrejme, odmietnutie vašich minulých zrútení má nahromadený nepriaznivý účinok. Hoci si myslíte, že sa dobre poznáte, vaše falošné postavy číhajú a využívajú vašu autenticitu alebo pravú povahu. Čím na dlhú dobu zvyšujú negativitu. Toto je skutočne zložité. Ak chcete začať, musíte venovať väčšiu pozornosť svojmu zámeru, emóciám, viere, kultúre, úsudku a reakcii. Toto sebauvedomenie môže rozšíriť vaše vnímanie a perspektívu. Váš spôsob myslenia obmedzuje to, aké úžasné veci by sa mali v živote diať. Čokoľvek, čo sa vymyká tomuto zmýšľaniu. Cítite sa nešťastne alebo nevzrušene. Okrem toho sa vaša predstava o dobrom živote stala presvedčivou, pretože to isté chcete aj pre ľudí. Aj keď ste nerealisti, odsúvate pravosť. Vytvárate konflikty alebo odmietate osobnú voľbu. Príprava seba a ostatných na kondicionovanie nebude mať harmóniu a trvalú lásku. Ak chcete vyriešiť tento problém, znamená to opustiť svoj nápad. Všetkým vrátane vás je potrebné poskytnúť dostatok priestoru, aby ste mohli zdravo preskúmať svoju individualitu a prejav. Požehnanie je vám udelené liečivou energiou. Možno ste už niečo cítili. Ale zavrhli ste to. Vedzte, že úžasné veci sa dejú, keď ste ochotní ich prijať, najmä duchovný druh. Hlboko vo vnútri viete, že existuje vyššie povolanie, aby ste vyliečili svoju dušu. Keď ste boli mladší, môžete mať emocionálnu traumu, ktorá si vyžaduje náležité uzavretie, aby sa prestala premietať do vášho súčasného života. V pasci strachu a dokonca aj hnevu sa už viac neobťažujte, aby ste oddialili liečenie. Okrem toho sa nechajte viesť svojím vnútorným svetlom, aby ste odpustili. Počas tohto zostávajúceho života nemôžete ignorovať svoje vnútorné pocity. Liečenie duše je o výbere zdravých emócií a zároveň o uvoľnení negatívnych. Bohužiaľ, uviaznete vo fyzickom zdraví svojej duše, čo obmedzuje vašu schopnosť ísť za hranice poznaného. Je to spôsobené vonkajším životom, ktorý ovplyvňuje predstavu o tom, čo je život. Musíte presunúť svoje zameranie preč od vonkajšieho ja, aby ste mali transformačný účinok na svoje vnútorné ja. Vnútorné ja je duchovné a energetické. Iba vaša túžba to môže zmeniť. Posúďte, ako dobre máte v skutočnosti na starosti túto záležitosť. Myslíte si, že viete, čo je najlepšie, ale vaše nápady môžu pokaziť životy ľudí a spôsobiť, že situácie budú neprimerané. Ak sa zapojíte týmto spôsobom, vaša starostlivá povaha je klamlivá. Je to spôsobené nevyriešenou temnotou z jednej alebo viacerých minulých rán, kde váš vnútorný priestor stále drží strach, úzkosť, agresiu a depresiu. Čeliť a liečiť svoju temnotu je prvoradé, aby ste mali zdravý výraz, aby ste mali zdravé vzťahy. Musíte ísť hlboko do seba, aby ste sa zamysleli nad svojou minulosťou. Čo je to? Čo ešte potrebuješ nechať ísť? Uvedomte si, že obyčajná falošná viera môže zmagnetizovať vaše nepriaznivé správanie. Váš postoj sa premieta do vášho sebavyjadrenia a vyvoláva pocit neistoty. Je pre vás ťažké podporovať niekoho záujem s otvorenou mysľou, pretože často vyjadrujete negativitu. S týmto základným problémom musíte venovať pozornosť svojej reči. Môže dôjsť k ťažkostiam alebo zneužitiu, ktoré ste zažili, aby ste vyvolali určitú situačnú reakciu na súdenie niekoho iného. Túto bolesť môžete úplne vyliečiť, keď si uvedomíte, ako vás ovplyvnila.
Vaša nepríjemná minulosť nemusí byť zaužívaným vzorom. Vo vašej psychike pôsobí silný vzorec z vášho minulého a minulého života. Musíte sa vnímať na úrovni duše, pretože vaša duša zažila oveľa viac. Že si to nepamätáte. Napriek nedostatku spomienok môžete hlboko cítiť každý známy pocit, aby ste rozlúštili jeho význam. Bohužiaľ, uviaznete v súčasnom živote. Možno nemáte záujem o inkarnáciu duše. Vzdať sa starého presvedčenia a rozšíriť si perspektívu je niečo, s čím sa musíte každý deň popasovať. Máte pocit, ale nedostatočne ho využívate vo svoj prospech. Je to kvôli strachu a úsudku, ktoré vás brzdia, aby ste žili svoj život v jasnosti a plnosti. Opustiť tieto nepriaznivé pripútanosti je vašou bránou k naštartovaniu cesty duše. Nemusí ísť o drastickú zmenu. Začnite so základným priznaním svojej negativity. Potom postupne prestaňte praktizovať svoju negativitu, ako sú klebety a znehodnocovanie. So zdravou túžbou môžete mať efektívnu sebatransformáciu. Malé kroky vedú dlhú cestu k sebaobnoveniu a sebaobjaveniu. Zostaňte teda pravdou pred svetlom a vzdiaľte sa od temnoty.